Takže čus ľudia, vítajte u dnešného videa. Som získal Event Horizon na sniperku skin, ale nenatáčal som to, pretože som bol na mobile. Tak, toto mám Event Horizon na nebierke Karambit. Skúsim si dať jednu hru, alebo dve, podľa toho, ako dlho budú trvať. Tak. No ľudia, tak ak dáme win, tak budem rád proste. Konečne ten 5 win streak, čo hovorím na videách. A ľudia, napadlo ma, že by som si mohol robiť kreslené náhľadovky videí, miniatúry, lepšie povedané. Oj. Pekne. Oj, nevadí. No čo už. Yes. Dal by som si tu jednu hru, no to vidím. Nevadí. No poď, typek. No, ešte ako mi to... No výborne! Výborne! Tento typek mi dá Elko. On je Elko. Elko. No. Prosím, nech vyhráme. Prosím. Yes! Yes. Pekne, týpek. No, tak. Ale... Tak toto sa už nedá. Elko mi dá. No výborne. Výborne! No, čo si myslím? Ja som Elko. On dáva Elko, takže... No, Elko takú jedu dostať, joj! Hambiť. Ako ma traf... Vykešina. Postavil som record, I guess family friendly content creator.
No, týpek ještě, že... Výborně, týpek, výborně. Tak můžu dostat do domě. Ja by som tak rád nadával, ale nechcem akože byť vulgár. Prečo strieľaš? Prečo strieľaš, týpek? Prečo strieľaš s no-scopom? Je na hit, kebyže si chcel vedieť. Aspoň to snajpov, I guess. No to dadu pravdepodobne. Tak nie. Dobre, yes. Yes. Výborne, týpek, výborne. Pre toto video pravdepodobne všetko. Dal som môj cieľ pre niekoľké videá, Winstreak 5 a nejaké ďalšie veci napríklad. No dal som Winstreak 5, mám Event Horizon. No toto je level 80 ešte. Tak toto je pre toto video všetko, dajte mi like, odber zvonček a my môžeme ísť na to. No, ja idem ďalej hrať proste.